Naše vinárstvo sa dá povedať je malé vinárstvo, prakticky butikové hobby vinárstvo. Starý otec bol tým motorom, hráčom vo vinohradoch. My sme boli tí mukli, čo museli robiť, ale myslím si, že má to svoje čaro. Starý otec stále spomínal, sedel na terase, tam hore na balkóne, stále spomínal: syn môj, víno je slnko ukryté vo fľaši, čo je aj našim motom, takže snažíme sa dorábať vína, aby to slnko fakt bolo ukryté vo fľaši. Víno po spracovaní dávame odvežať do barikových sudov, čiže nedávame do čisto nových barikových sudov. Niektorým klientom vadia tie vysoké barikové tóny, vysoké barikové chute, drevené chute. My to dávame na rok do barikového suda, ale do použitého barikového suda zrepasovaného. Samotná nitriansky región si myslím, že je zaujímavý pre turistov z hľadiska, že tu máme Nitriansky hrad, je tu pyramída Zobor, kde si môžu spraviť fakultatívne výlety. Teraz obnovili a rozšírili feraty na Zobory. Pre mňa vinárstvo je relax. Relax, keď si viem sadnúť s priateľmi, pochutnať na dobrom víne, porozprávať sa o tom víne, povedať si, čo sme spravili zle, čo sme spravili dobré. Niet nad dobrého vína s priateľmi, s kamarátmi. Dobré víno je jak keď spisovateľ napíše dobrú knihu.